Maroško, poď, vláhni si na chrbát. Ukážeme si techniku jednu chrbtovku, nie? Čo, máš tam nejaké nálezy? Tam je zúžená priestor medzi L4 do 5 kohy. Keď je zúžený, o toho bolesť nemala. Muselo by to byť veľmi, a tým pádom sa to muselo byť dostať do nejakého niečoho sekundárne tam, ale zúžením toho platničkového priestoru bola bolesť, tak to si nemyslím. To mi nedávalo byť. Momentálne mi to drží. Tak a táto časť boli, táto strana. Toto ťa boli. Dobre, teraz to máš tiež také? A do tej nohy si to ide? Do tej nohy. No, ukážeme si jednu techniku, ktorú daj sa na chrbát, ktorú vlastne používam roky. Je to taká vec, že ľudia niektorí nemajú radi, pre niektorých je to záchrana od totálnej bolesti po celých rokoch. A to je náprava kostrče. Vy, ktorí zase máte Dornovú, tak ste sa to učili. Ja mu ukážem, ako to ja robím. Podajte mi 2 tie kliny. Takže situácia je taká, že ja teraz zase na základe tohoto... Pozrite sa tu, ja budem tlačiť vlastne tá kostrč, alebo tá chrbtica je v nesprávnej pozícii, keď to preženiem takto. Takto, buď L5 je 1, alebo L4 je L5, v tom pružnom spojení je takto, a ja teraz to loptičko budem tlačiť niekde tu, lebo toto je nesprávne, to by malo byť nižšie oveľa. Budem tlačiť tu a snažiť sa to vlastne dostať do správnej pozície. Takže robí sa to tak. Používa sa táto technika, keď bolia kríže vo všeobecnosti a keď to zhodnotím, že teda treba robiť kostrč. Takže robí sa to tak, že sa pokrci kolena. Zvihni si pánu hore. Dobre, polož si, vystri si nohy. Väčšinou je to pre takých, keď sú ťažké stavy, keď sú ťažké blokácie, akútny ústrel alebo lumbago, bolesti tu, hej, a neschopnosť sa zohnúť, kšengoslu boli tu bardzo, tak nemôže sa človek zohnúť, tak sa to používa, a hlavne vtedy, keď nemôže pán zdvihnúť hore, do gúry. To znamená, takto to nemôže, daj sa pokrci nohy, zvihni pánu hore, toto nemôže urobiť. Hej, v podstate, toto je bolestie veľmi. Vtedy sa používa vlastne táto technika. Aj tento týždeň som to mal som jedno, už bol druhý či tretí krát, a presne toto som urobil. Dobre, pomôžte. A bolo vidno, po jednom zatlačení to bolo lepšie, po druhom, akože oveľa, už potom to bolo v poriadku. Takže tak, tie kliny sa podložia tu. Všimnite si, tie kliny sú uhlované takto. Tie kliny sú špeciálne uhlované a vlastne otvárajú mi to sakroiliakálne spojenie takýmto spôsobom. Takže keď si ich takto podložím, zhruba tu sú lopaty pánovi, takto tu je vlastne tieto vyčňalky, ak ste to chlapci nazvali? Trochanty, tie trochanty sú tu. Takže zhruba niekde, tu sa to podkladá, tie trochanty sú tu, tak, a tuto niekde je podložené, takto. No, nahmatám si lonovú kosť, stýtkovú kosť, tu, jak sa to povie po polsky tu? Lonová kosť. Nahmatám si lonovú kosť, dám si loptičku, položím si ju tu, tak aby som nešiel do tej lonovej kosti, ale ako keby vedľa nej. Tu sa chytím vlastne lôžka a teraz budem robiť tento pohyb. Toto tu. Tu budem ťahať a tu budem tlačiť. Keby som to robil len takto, mám malú silu. Ale keď sa zachytím takto a začnem tlačiť, tak získam 40% sily do tejto ruky. Takže môžem veľmi, veľmi razantne ísť do toho. Keď je problém s kostrčou a je tam tento nesprávny posun v tých chrbných spojeniach, alebo 10 alebo 4 tak vlastne toto je bolestivé pomerne. Viac alebo menej je to bolestivé. Bolí ťa to? No. Takže teraz je otázne robiť to a vydrží to ten človek, aj keď ho to veľmi bolí, alebo nie, a v podstate nikdy sa z toho nedostane ako keby. Takže to je otázne. Ale robí sa to aj tak, že ja to spravím raz a na nejakých 40% tlaku, chvíľu počkám alebo niečo, robím niečo iné, robím ruky, nohy
A potom to skúsim ešte raz, a väčšinou to už býva menej bolestivé. Takže skús to nejako vydržať a prežiť. To veľký nádych a potom výdych. Nádych a výdych používam vtedy, keď sa mi nevedia uvoľniť. No áno, preto sa nevie uvoľniť, momentálne ide uvoľniť. Ale čo by sa nevedel v pohode? Hej. Ja budem uvoľniť sa. Ja to odpočítam 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dobre. Zahraš si. Ale tamto jednoznačne, toto bolo potrebné. Tam sa, neviem, či niekto má niekto pocit také energie, ako sa... Nemá nikto také cítenie. Keď sa vlastne niečo dá na miesto, tak sa uvoľní tá energia nedobrá, ktorá to držala na nesprávnej pozícii. Ja cítim. Cítiš to? Keď uvoľním človeka, ja presne poviem, teraz sa vám... Teraz sa to, hej, lebo aj teraz to bolo cítiť. Teraz to bolo cítiť, ako sa to uvoľnilo, a je to pomerne trochu také čistejší ten segment. Ako si vedel, že tá panva je... No ja sa pozriem a to vidím, že to treba spraviť. Čiže už tam v praxi. Tam nemáš moc čo... Tam to nemáš ako diagnostikovať. To nie je pánva, že si pozrieš, že takto alebo takto, vieš. Tu to nemáš, tu si bez šance, hej. Takže... Nie je bolestivá potom tá kostra, že by bola trošku... Nemusí byť z tohoto. Nemusí byť z toho. Môže byť a vôbec nemusí. To, čo akože... Toto je technika, ktorá vlastne je taká, keď sú bolestivé kríže, ale vy urobíte všetko, v podstate, lebo vám treba vedieť, ktorú techniku použijete. Kedy ju použijem. Je napravená pánva, urobíte rotácie, napravíte segmentuálne, alebo niečo, a potom ešte, a tuto je to bolestivé, keď tam idete do toho brucha poza tú vonovú kosť, tak vtedy to treba urobiť. No, niekedy nie, pretože ten človek už by to nezniesol, že to na ňo veľa, niekedy áno. To je, boli ste na viacerých kurzoch a vy si urobíte svoj systém z tých techník všetkých, ktoré ste sa naučili. Takže treba používať to, čo považujete za najlepšie pre toho človeka. No dobre, iba vyskúšam bolestivosť. Je taká istá zhruba? No, takže skús sa postaviť, že čo to s tebou spravilo. Skús to, či to tak trpne a takto cítiš a je to také isté zhruba. Voľnejšie to má. Nie to také. No, bolo cítiť, že dvaja sme to aj zo Charlotte cítili, že niečo sa tam akože udialo a bolo to správne diagnostikované, že túto techniku treba použiť. Samozrejme, tam ešte sú iné veci, ktoré tam treba robiť, ale toto bolo jednoznačne potrebné. Radím vám túto techniku veľmi neviem, ako to vy robíte, Dornováci, ako to robíte? Ja to zvyknem rukou, nie loptičkou, preto sa teším, že vidím niečo také. Ja som to robil samozrejme, keď ideme na Dornovku, často rukou. Toto keď používam, tak je to bezpečnejšie, menej bolestivé. Rozloží sa to veľmi, je to mäkké, že je to také, by som povedal, že nič lepšie ako toto sú ešte trošku mäkšie loptičky, ako bežne tenisové, to nie sú tenisové, takže považujem toto za top, ako nič zatiaľ lepšie som nevymyslel, lebo tou rukou dá sa ísť, ja si to robím palcami napríklad, keď to ide ľahko, to urobíš hocičím, ale keď to ide ťažko, tak potrebuješ tam vynaložiť veľkú silu a keď vie to budova, tak môžeš poškodiť, pretože tlačíš mechúr, je tam také maternica, dajme tomu, sú tam mäkké štruktúry, takže treba na to dať pozor, aby sa tam niečo nepoškodilo. Kedy to nemôžete robiť, keď sú prietrže? Kto to mal tú prietrž na operácii, kto má ísť prietrzom? Ty, takže tebe v žiadnom prípade toto neaplikovať. Keď sú prietrže, alebo keď sú po operáciách prietrže, alebo sú čerstvé nejaké tu veci, alebo keď je Po cisárskom, ne? Samozrejme, všetko, čo je také poškodenejšie, pretože predsa len je tam určitý tlak a ten tlak môže poškodiť tú štruktúru, ktorá tam je vnútornú. Jednoducho môže tam dojsť niečomu, čo si určite neprajete. Takže opatrne s tým ako so všetkým.